Všetci chceme lepší svet, lepšie vzťahy, lepšie firmy, lepšiu spoločnosť, lepší život. Ale väčšina ľudí robí jednu chybu. Čakajú, kým sa zmení niekto iný. Partner, šéf, ekonomika, politici, systém. A potom príde frustrácia, hnev a pocit bezmocnosti. Lenže pravda je oveľa jednoduchšia a oveľa tvrdšia. Svet zmeníš až vo chvíli, keď začneš meniť seba. A presne táto veta od Gandhiho páli, lebo je pravdivá. Chceš lepší biznis? Najprv zlepši seba. Disciplínu, komunikáciu, vodcovstvo. Chceš lepší vzťah? Najprv zlepší spôsob, akým miluješ, počúvaš a odpúšťaš. Chceš lepší život? Najprv zlepši svoje rozhodnutia. Každý deň, nie raz za rok. V skratke, svet ťa nebude naháňať hore. Svet pôjde za tebou, keď pôjdeš hore ty. A teraz sa nechám s jednou otázkou, ktorá zmenila život mne aj mnohým ľuďom okolo. Keby sa každý človek na tejto planete začal správať presne tak, ako ty, bol by svet lepší alebo horší? Ak je odpoveď lepší, pokračuj. Ak je odpoveď nie, nezbesni sa. Začni dnes. Jedna vec, nie svet. Seba. Držím ti v tom palce.